Srdečne vás vítam na našom každoročnom plese. Tento večer je venovaný práve nám, našim profesorom a študentom. Je to príležitosť oslaviť všetko, čo sme spolu prežili počas roka. Ďakujeme aj hlavnému organizátorovi, pánovi profesorovi Heckovi. Budeme radi, ak tento večer využijete na to, aby ste sa zabavili, spoznali sa navzájom a nadobudli nezabudnutelné spomienky, ktoré vám zostanú na celý život. Chcel by som sa poďakovať pani riaditeľke, všetkým kolegyňam, vašim rodičom, ale aj vám, ktorí tiež pomôžu. Že v takejto a ešte lepšej atmosfére strávime dnešný večer. Je pohoda, všetko hodím za hlavu, myslím len na zábavu. Už nevymyslel něco